V Bratislave bolo zasadanie Európskej únie. V rovnakom čase bolo zasadanie aj Európskej únie nepočujúcich. Zástupcovia Európskej únie nepočujúcich sa stretli aj so slovenskými nepočujúcimi. Európska únia nepočujúcich má sídlo v Bruseli, v Belgicku. Európska únia nepočujúcich komunikuje s vládnymi inštitúciami. Chce zlepšiť život nepočujúcich v jednotlivých krajinách Európskej únie. Usiluje sa zlepšiť podmienky na pracovné uplatnenie a vzdelávanie. Členmi Európskej únie nepočujúcich sú štáty EÚ a Írsko, Norsko a Švajčiarsko. Večer sa stretla Rada Európskej únie nepočujúcich a nepočujúci zo Slovenska. Tento priestor som vybrala zámerne na stretnutie, pretože má taký aj názov, volá sa Kalap. Čo v preklade znamená kohu, čo je zároveň posunkom pre Slovensko. Členovia Rady Európskej únie nepočujúcich zastupujú celú Európu, všetkých členov. Každý člen rady je z iného štátu. Ja som z Fínska. Ja som z juhu, z Talianska. Som viceprezidentom Rady Európskej únie nepočujúcich. Cieľom Európskej únie nepočujúcich je bojovať za práva nepočujúcich, aby sa posunkový jazyk dostal do zákona vo všetkých členských štátoch, aby sa rozvoj komunity posunul ďalej. Po druhé, aby sa podarilo odstrániť komunikačné bariéry vo všetkých štátoch. Najväčší súčasný problém je zamestnanosť nepočujúcich. Hľadáme možnosti najlepších pracovných príležitostí pre nepočujúcich. Trochu poviem o situácii, čo je nové a čo nedostatočné na Slovensku. Jedno z pozitív je, že v televízii sú každý večer správy v slovenskom posunkovom jazyku. Už dlho robím tlmočničku, ale toto je moja prvá, možno druhá skúsenosť spolupráce s nepočujúcou tlmočničkou. Ja som tlmočila do slovenského posunkového jazyka a Veronika medzinárodne posunkovala. Spolupráca bola perfektná. Skláňam sa pred Veronikou a ďakujem.
A ja ďakujem, že som dostala možnosť ako tlmočnička medzinárodného posunkovania. Je to pre mňa nová skúsenosť. Naozaj sa s tebou dobre spolupracuje. Keďže na pôde Európskeho parlamentu veľmi často spolupracujeme ako poslanci s Európskou úniou nepočujúcich a táto únia sa rozhodla mať svoje zasadnutie rady v Bratislave, tak som využila príležitosť, aby som ich pozvala sem do týchto priestorov, aby sa mohli stretnúť s predstaviteľmi komunity nepočujúcich na Slovensku. Myslím si, že toto stretnutie bolo veľmi užitočné, pretože bolo neformálne a dalo príležitosť na lepšie spoznanie, na pomenovanie problémov, ale aj pomenovanie toho, ako Európska únia nepočujúcich môže pomôcť nepočujúcim na Slovensku. Ja sa teším na túto spoluprácu a budem veľmi rada, keď čoskoro v blízkej budúcnosti budeme môcť aj predstaviť konkrétne výsledky tejto spolupráce.